Slovenská televízia uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Andreju Karnasovú vo filme V krajine bez Boha. Ďalej účinkujú Štefan Bučko, Ivan Romančík, Katarína Kryžanová, Tatiana Pauhofová, Roman Ferienčík, Milada Rajzíková, Dagmar Burkmajerová, Ladislav Hrušovský, Gabriela Radimáková, Daniela Mackovičová a Stano Král. Mormóni vyhlásili poligamiu za nezákonnú v roku 1890, ale poligamné skupiny aj napriek tomuto zákazu prežívali ďalej. V týchto komunitách sa verilo, že muž musí mať aspoň 3 ženy a deti toľko, ako je len možné. To vraj bola pre mormónov pravá cesta do neba. Moja komunita, Harmónia, vznikla na rovnakom princípe. Narodili sa tu moji rodičia, aj moji starí rodičia. Ja som sa tu narodila tiež, rovnako ako mojich 5 detí. Toto miesto považujeme za svoj domov. Dobré ráno, mama. Dobré ráno. Ako si sa vyspala? Nepoznáme nič iné. Nepoznáme iný spôsob života. Dobré ráno, Judy. Matka Evelyn. Čaká nás ďalší krásny deň. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Ako sa majú moje ženy? Ďakujeme. Dobre ste sa vyspali. Nezabudol si, o čo som ťa žiadala? Stále sa za to modlím. Prosím, sadnite si. Buďme k sebe láskaví. Pomodlíme sa. Svätý Otec. Áno, žiadal som vás, aby ste sa očistili. Žijeme v nebezpečných časoch. Rúcajú sa hranice medzi dobrom a zlom. Medzi tými, ktorých si vybral Boh, a množstvom hriešníkov. Musíme byť stále ostražití. Nesmieme prezradiť posvetné tajomstvá. Za každú cenu musíme svojho proroka chrániť pred našimi protivníkmi. Musíme žiť svoje životy bez skrytých tajomstiev. Ako biskup tohto Božieho stánku vám chcem priniesť jednu dobrú správu. Nalejte olej do svojich lámp, pripravte svoje domovy a pripravte aj seba, ako by k nám mal prísť sám Kristus. Pretože náš prorok je už tu. Príde zajtra a nesie nám jeden veľký dar. Oslavíme nové manželstvá a privítame v našich rodinách nové manželky a sestry. Teraz si oslávila 14 rokov. Výborné. Pôjdeš so mnou.
Je taká pokojná, že ju musím budiť aj na kojenie. Želala by som si, aby ťa teraz videla, mama. Aj ja. Mala po nej zdedila oči. Mm. Prídeš v sobotu na jej požehnanie? Samozrejme. Dobré ráno, Jamie. Vyzerajú ako takí dvaja zaľúbenci. Som rada, že ťa vidím. Bojíš sa o ňu? Hovorila som s otcom Josiahom. Ak sa za ňou nemôže vydať, musí na ňu zabudnúť, dostane sa z toho. A všetko bude po starom. Už musím ísť. Alice? Mark, poďte. Mark. Dobre, tak teda uvidíme sa neskôr. On chce teba, Mary Lou. Odo mňa si fľašku nevezme. Nie, nie, matka Mabel sa nemôže starať o tvoje dieťa. Musí sa sústrediť na svoje. Áno, matka Erlin. Už nie som tvoja matka, som tvoja sestra. Si dospelá, tak sa tak správaj. Musí to byť hrozné nemať malé dieťa. Zomrela by som od hanby, keby som mala iba 5 detí. Teraz by mala rodiť sestra Judith. Si pozorná, Mary Lou. Dnes večer máš ísť gocovi Levitovi ty. Čo tu robíš? Ja chcel som ťa vidieť. Keby vyšla matka Erlín, musíš odísť. Myslíš, že aj my raz budeme vešať plachty? Práve ich vešiame. Ale naše plachty. Modlil som sa za nás. Dostala si len jednu jedinú úlohu. A teraz tu máme 9 pripálených kureniec. 9! Plýtvaš našimi božími darmi. Tu máš. Skús byť aspoň trochu užitočná, ty nemožné dievčisko. Mal by si ísť. Jamie. Tiež som sa za nás modlila. Pozri na seba. Si taká krásna. Chýbala si mi. Poď ku mne, sadni si. Povedz mi, na čo myslíš. Rozpusti si vlasy. Jamie je mladý, Judith. Ja viem, ale... Viem, že tvrdo pracuje. Aj desiatky platí. Môžem ti s tým pomôcť. Judith, ak to bude v záujme našej práce, určite sa stanú manželmi. Nesľúbil som ti, že sa na to spýtam proroka. Sľúbil. O chvíľu budeme v komunite Harmónia. Áno, pane. Brat Toma, sú tu všetci? Áno. Sú tu všetci muži. Dobre. Edward Martin, povstaň. Tu sú tvoje hriechy, ktoré mi odhalil náš pán. Pochyboval si o prorokovi. Zneužíval si lojalitu svojich synov. Nepodarilo sa ti postarať o svoje ženy. Vykúpenie spočíva v poslušnosti, ale ty si nebol poslušný. Tvoje ženy viac nie sú tvojimi. Tvoje deti viac nie sú tvojimi. Tvoj kňaz už viac nie je tvojím. Stal sa z teba špinavý žobrák.
Vezmi si svoje veci a odíď. George Combs, povstaň. Tu sú tvoje hriechy, ktoré mi odhalil náš pán. Zahambil si naše drahé kňazstvo nedovoleným kontaktom s dievčaťom. Stal sa z teba špinavý žobrák. When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Matka? Usilovne pracuješ? Matka Erlin vraví, že sa musia lesknúť aj podlahy. A mne všade padá z toho dreva špina. Musím si dávať väčší pozor. To nič, ja to umiem. Raz sa z teba stane výborná manželka. Vítajte u nás. Rád ťa opäť vidím, Josiah. A ja vás, pane. Naša komunita sa rozrastá a prosperuje. Náš pán nám požehnal. Má pekný úsmev, krásna nevesta. Áno. Vítej, drahá. Bude sa ti tu páčiť. Stavebná spoločnosť má veľa práce. A pokiaľ ide o obchody, tento mesiac sme prekonali všetky rekordy. Výborne. Ale s úspechom prichádza väčšia obozretnosť. Áno, tam vonku je veľa ľudí, ktorí by nás radi videli na zemi. Musím ti povedať niečo veľmi dôverné. Sme pod silným tlakom. Naši ľudia potrebujú silného lídra, ktorý by ich viedol. Nikto nie je silnejší ako vy. Josiah, necítim sa dobre. Vymenujem svojho následníka. Niekoho, kto by ich viedol, tak ako ja. Ak by ste potrebovali moju pomoc, urobím, čo treba. Stačí povedať. Ja viem. Ešte niečo, pane. O čo ide? Moja nevlastná dcéra Charlotte by sa chcela vydať. Povedz mi o nej viac. No, mala práve 16. Je veľmi pekná. Je krásna. A koľko má ten muž? 17. No, ale naše dievčatá potrebujú starších mužov, ktorí by ich viedli. Nemyslíš? Áno, áno, samozrejme. Máte pravdu. Som z toho nervózna. Čo, ak sa mu nebudem páčiť? Budeš, veď ho vybrali pre teba. Kiež by tu bola moja mama. To bude v poriadku. Bude to v poriadku. A je to. Nech sa páči. Si veľmi pekná nevesta. Hovoril si s prorokom? Povedal ti prečo? Vraj nie som pripravený. A čo bude teraz? Sestra Péro, ako staršia manželka, chyť ruku sestry Fej a polož ju na ruku brata Tomasa, aby sa naplnili zákony Sáry. Otec Tomas,
Prijímaš k sebe sestru Fej ako svoju zákonnú manželku a bude s ňou žiť celú večnosť v novom a trvalom zväzku? Áno, budem. Ahoj. Prvá svadba sa už začala. Aha. Ešte som sa chcela pomodliť. Vieš, o pár rokov sa takto budeš vydávať aj ty. A určite sa občas trápiš. Či dokážeš byť mužovi dobrou ženou. A určite sa občas trápiš, či sa správne vyvíjaš. Väčšina dievčat si nájde niekoho, kto to preverí. Naozaj? Mhm. Ale tajne. Ako vravia otcovia, každé neprezradené tajomstvo je tajomstvo pre Boha. Môžem to preveriť hneď teraz. Bude to len chvíľka. Sestra Fej, berieš si brata Tomasa, vstupuješ s ním do zväzku a sľubuješ, že budeš dodržiavať všetky zákony, obrady a nariadenia podľa nášho svätého zákona manželstva. A berieš si ho pred týmito svedkami z vlastnej vôle a z vlastného rozhodnutia? Áno. Hm. Od tejto chvíle ste manželmi. Nechaj ho! Kurva. Žite šťastne a množte sa. Naplňte spoločne svojim zväzkom túto zem. Je mi to ľúto, moja drahá. Bolí ma to, mama. Ja viem, Zlatko. Prepáč mi to. Ty sa nemáš prečo ospravedlňovať. Je to komplikovaná zlomenina. Musíme jej dať na to sadru aspoň na 6 týždňov. Všimol som si, že má vaša dcéra na tele podliatiny. Vraveli ste, že lis spadla, ale tieto zlomeniny sa pri páde nevyskytujú. Zrejme, si pri páde ruku nejako vytočila. Dobre. Ak mi nepoviete, čo sa stalo, nemôžem vám nejako pomôcť. Fajn, musím o tom napísať správu a potom sa s vami spojí sociálna služba. Tak poďme na to. Dáme ti ruku do sadry, ktorá je tvoja obľúbená farba. Máte fialovú? Áno, samozrejme. Fialovú má najradšej. Zbožňuje orgovány. Tak dobre. Rovnako ako Adam podľahol pokušeniu, sú aj naši mladí muži zvádzaní hadom pokušenia. To sa stáva. Stáva sa to už celé roky. Mladí muži zlyhávajú. A mladé ženy sú ranené. Ale narúša to pravidla našej práce. Takže, ako to asi vyriešime? Spýtame sa nášho proroka. Spýtame sa proroka. Chcem, aby ste sa pomodlili. A hneď. Pomodlite sa za nášho proroka, aby pre nás našiel riešenie. Chovala si sa správne. Môžem spať dnes v noci s tebou? Samozrejme. Si v poriadku? To som rada. Hrozné. Zranené vtáča. Si dobrou matkou. Ale nemôžem ich strážiť stále, to sa nedá.
Nie, to sa nedá. Už ste naspäť. Musím s tebou hovoriť o Elis. Podľa Erlin je v poriadku. Nie je v poriadku. Je to nezlomená ruka. Musela som doktorovi klamať. Nech sa stará o svoju prácu. Chceš Nifa nejako potrestať? Aj ty sa staraj o svoju prácu. Elis je tvoja dcéra. Nechaj to na mňa. Vždy som sa o všetko postaral, či nie? Chceš sa naučiť šoférovať? Mm-hmm. Chceš? Áno. Naozaj? Áno. Tak poď. Hľadám rodičov Elis Levitovej. Chcem sa rozprávať s rodičmi Elis Levitovej. To nebude nutné. Ja to vybavím, chlapci. Áno, pane. Dobrý deň, som Josiah Levit, som Elisin otec. Musím sa s vami porozprávať o tom, čo sa stalo vašej dcére. Čo sa stalo? Hrala sa v stodole a skočila zo stohu slamy. Hrala sa? Áno, 12-ročné dievčatá sa rady hrajú. To je tá zo slúce. Mne sa skôr zdá... A mne sa zdá, že podľa lekárskej správy... Nemáme o čom rozprávať. Chlapci vás vyprovadia. Elis je moja dcéra. Máte nejaké... Chcela som ho zastaviť. Poviete mi jeho meno. Prepáčte. Ak neviem jeho meno, nemôžem nič robiť. Prípad sa ešte neuzatvoril. Ďalej. Matka Mabel vravela, že ma chceš vidieť. Poď ďalej. Čo si nám to spravila? Povedal som ti, že sa o to postarám, ale ty si aj tak konal poza môj chrbát. A prihovorila sa neveriacej. Pomiatla si sa, Judith. Zvrátila si ma. Je mi to ľúto. Ľúto? Tebe je to ľúto? Elis je moja dcéra. A je to aj tvoja dcéra. Vždy som ťa miloval najviac zo všetkých. Bola si moja chránenkyňa. Ale to už je navždy preč. Teraz choď. Choď preč! A hambi sa! Pozor na ženy, ktoré nevedia udržať tajomstvo a našej práce. Pozor na ženy, ktoré neposlúchajú svojich mužov a ich nariadenia. Berte to ako varovanie, pretože je to hra s pekelnými plameňmi. Postav sa, žena. To je ona, taká tichá. Ale nenechajte sa oklamať, deti. Drieme v nej vzbúra. Táto žena zradila našu komunitu a zradila nášho milovaného proroka. Zradila všemohúceho Boha, pretože sa sprisahala s inovercami. Tak ako Abraham obetoval svojho syna Izáka, tak sa teraz ja navždy vzdám.
svojho najvzácnejšieho majetku. Odíď! Vezmi svoje deti a odíď odtiaľto. Modli sa. Rozmýšľaj nad sebou a nad svojimi hriechmi. Kým sa nebudeš kajať, nikto ťa viac nepozná. A teraz si všetci otvorme spevníky na strane 72. Nezostaneme tu dlho. Vyčistíme to tu. Nerozumiem tomu. Prečo nás otec vyhostil? Hnevá sa. Prečo? To je len medzi vašim otcom a mnou. Keď sa upokojí, porozprávam sa s ním. Musíš si znovu získať jeho priazeň. Dobré ráno, matka Judith. Máte v záhrade burinu, čo? A buriny sa len tak ľahko nezbavíte. Ja viem. Kam ideš, Mark? Pracovať. Prikázal to otec Josiah. Ale o 5:00 sa musíš vrátiť. A nie, že sa cez deň niekam zatúlaš. Niečo som ti priniesol. Nemal si sem chodiť. Mohol by si prísť do svoje miesto. Je mi to jedno. Tak nehovor. Naozaj. Moja mama požiadala otca Levita, aby jej odpustil. A keď jej odpustí, zas budeme môcť byť spolu. Išla som sa pozrieť, ako ti je. Ľúbila si môjho otca? Áno. Tak potom vieš, čo teraz cítim. Áno. Pred 20 rokmi by si sa za Jamieho mohla vydať. Ale časy sa zmenili. Nerozumiem. Prorok už rozhodol. Naozaj si myslíš, že ho dokážem prehovoriť? Ale mohol by ho presvedčiť otec Josiah. Pearl, nemala si sem chodiť. Tu máš. Peniaze za moje šitie. Vezmi si ich. Ďakujem. Čo sa deje? Musím ti niečo povedať. Inak by si mi to nikdy neodpustila. Čo?
Prorok mal zjavenie. Vraj mu Boh povedal, že jediný spôsob, ako chrániť naše dievčatá, je nájsť im mužov. Už zajtra vezme skupinu dievčat so sebou. Oh, Judith. Je medzi nimi aj Elis. Má iba 12 rokov. Vtedy v stodole tiež si mala 12. Chcela som tých chlapov zastaviť. Áno, ja viem, Judith. Ale nepodarilo sa mi to. Ale aspoň si sa pokúsila. Pokúsila si sa. Čo mám teraz robiť? Zabuď chlapcov, rýchlo vstávajte, horí. Horí. Vstávajte, rýchlo, rýchlo vstávajte. Kate, obuj sa. Tu horí. Rýchlo. Poďme. Poďme. Musíme odísť, mama. Rýchlo, poďme. Michael, nasadni. Všetci do auta, poďme rýchlo. Odtiaľ, v dome nikto nie je. Kde sú? Odišli, ale ja ich nájdem. Neboj sa.
Vieš, kam išli? Nie, pane. Nepotrebuješ tu v komunite nejakú pomoc? Nie, prorok. Nie. Nie si smedná. Prečo to robíš? Charlotte, prosím ťa, nemôžeme sa vrátiť. Hneď som späť. Charlotte, kam ideš? Dobrý deň. Odveziete ma do harmonie? Jasné. Čo to robíš, Charlotte? Chcem sa vrátiť. Poď do auta. Kam to ideme? Ideme sa spýtať, či nám pomôžu. Ja tam nejdem. Určite sú tam zlí ľudia. Musíš nás zaviesť naspäť. Nehádaj sa so mnou. Ja sa bojím. Ja viem, zlatičko. Chcem ísť domov. Ja viem. Ja tiež. Charlotte, podržíš mi Michaela? Pôjdete dolu, odbočíte na hlavnú triedu a potom ďalej stále na východ. Prepáčte. Počkajte, kým zavolajú vaše číslo. Charlotte Elizabeth Joseph. Mark Joseph Levitt. Alice Motley Levittová. Kate Edith Levittová. Michael Deloy Levitt. Sme z harmonie. Môj muž má ešte 8 žien a ďalších 48 detí. Zhorel nám dom. Dobre. Prepáčte, musíte chvíľu počkať. Zavolám svoju vedúcu. Toto máte na jedlo a šaty. Na základe toho, čo ste mi povedali, sa vám pokúsime čo najskôr vybaviť súdny príkaz. Vie váš manžel, kde ste? Nie. Dobre. Zabezpečíme vám prechodné bývanie. Ste v poriadku? Áno. Ale musíme mať istotu, že vy a ani nikto z vašich detí neprezradí vášmu manželovi, kde ste. Dám vám mobilný telefón. Ak by ste mali problémy, zavolajte políciu. Dobre? Áno. A s týmto sa deti preukážu v škole. V škole? Musia chodiť do školy. Ale nie hneď teraz. Musia chodiť do školy. Máte veľmi pekné deti. Uvažovala som, že odídem, ale na toto som už nemyslela. Nemyslela som na to, čo bude. Dom postavili v roku 1750. To ma nezaujíma. A majiteľ? Na koho je písaný? Na kostol. Na kostol? Kto v tom dome býval? Nikto. Nikto? Obzreli ste si to tu a je zjavné, že to tu nebolo bezpečné. Prepáčte. Áno? Bude to v poriadku. Poznám sa s ním. Napíše, že to bola nehoda. A bola to nehoda? Vyzerá to tak a nám to tak vyhovuje. On odchádza. Pane, máme pred sebou ešte dlhú cestu. Pomodlíme sa za vás. Ja sa pomodlím za vás. Šiel bez ohlásenia. Je to jej vina. Ak by ste niečo potrebovali, alebo ak by ste sa chceli na niečo spýtať, zavolajte Ruth, rada vám pomôže.
Ďakujem. Dobre, majte sa. No, nech sa páči, poďte. Čo sa jej stalo? Mormonka s horelým dom. Dali nám nový dom a peniaze na šaty a jedlo. Nový dom bude oveľa lepší ako ten starý, čo zhorel. A pôjdeme nakupovať. Nakúpim potraviny a dáme si spolu večeru. A možno si po večeri dáme aj zmrzlinu, ha? Áno, dobre. Charlotte, pomôž mi s nimi. Poď. Pozri, Mark, ona je na. Nemôžem si vyzlieť svoje nohavičky. Oni ma ochránili pred zlými ľuďmi. Ja viem, ale toto si môžeš obliecť na to a nič si nebudeš vyzliekať. Poďme. Čo je to? Pokojne si to pozri. Neviem, kto to tam píše, ale... Nie. Koľko máš rokov? 5. Nepovedzte mi, že všetky sú vaše. Áno. Pane Bože, ja som si myslela, že aj dve sú veľa. Dobre. Spolu je to $70. Viete čo, ja mám iba toto. Môžete použiť tento kupón. Áno, použijeme tento kupón a je to. Ďakujem. Nemáte za čo. Fajn, dám vám to do tašiek. Má to byť cesta s prívesmi. Kam to ideme? Do nového domu. Aké je to číslo? 35. Charlotte, prosím ťa. Tu sme. To je ono? Charlotte, prosím ťa. Budeme uvrhnutí do temnoty, mama. Neboj sa. Ak by to tak bolo, neodišli by sme. Môžeme sa ďalej modliť? Áno, samozrejme. A hneď sa vrátim. Charlotte, keď sa toto upokojí, musíme sa porozprávať. Podpálila si ten dom? Nie. A ako sa to stalo? Prevrhla som lampu. Neverím ti. Prorok chcel odviesť tvoju sestru. A Elis má iba 12. Prečo by vydali ju, keď mne nedovolili vydať sa za môjho Jamieho? Oh, Charlotte. Prestaň! Nehovor mi to! Elis? Elis? Prestaň, vráť Elis, sa! Čo si jej povedal? Elis? Elis? Ma neznášajú. To nie je pravda. Mark ma neznáša. Nie, mýliš sa. Povedal mi, že sa to všetko stalo kvôli mne. Nie, nie je to tvoja vina. Vidíš tie krásne hviezdy? Každá má svoje meno. Naozaj? Ako sa volajú? Ja neviem. Prečo nie? Chodila som do školy iba po 7. triedu.
Chcela si chodiť ďalej? Áno. A ja budem? Áno. Všetko sa naučím a potom to budem učiť teba. Chodnú, Elis. Pani Josepová? Áno. Som policajt Amesbury. Čo je? Stalo sa niečo? Dostal som správu, že vaše auto bolo vyhlásené za kradnuté. Ja som ho neukradla. Josiah Levitt je váš manžel. On by políciu nevolal. Asi mu ani nejde o to auto, ale chcelo vďaka nemu zistiť, kde sa zdržujete. Rozumiete? Dobre, ja to hlásiť nebudem, ale vy musíte si dávať pozor. Ak si to auto niekto všimne, mohli by ste mať problémy. Ďakujem. Nie za čo. Autobus tu bude každú chvíľu. Charlotte, nemôžeš ostať celý deň v posteli. Nebuď hlúpa. Už je tu. Máš pekný účes. Ďakujem, zlato. Poďme. Idú do školy. A vrátia sa k nám? Jasné, že sa vrátia. Hneď otvorím. Ahoj, neviem, či si ma pamätáš. Pracujem v obchode a volám sa Louis. Ahoj. Ahoj, pozri, ja...
Goodwill je malé mesto a všetko sa tu hneď rozkrikne. Tak som vám priniesla nejaké šaty a tak. Ďakujem. Sú tam hlavne detské veci. Deti mi už vyrástli a je to zvláštne, keď mám odrazu prázdny dom. Nemáš chvíľu čas? Dáme si čaj. Priniesla som aj čajovú konvicu. Nie, teraz nemôžem. Jasné, máš toho veľa. Práve si pozerám noviny a hľadám si prácu. To je dobré, fajn. Tak veľa šťastia. Ďakujem. A ešte raz ďakujem za tie šaty. Nemáš za čo. Pozrite na neho. Kde mám mamu? A kde moja sestrička? Pomoc! Buď ticho, buď ticho! Zastavila sa tu jedna žena a doniesla nám nejaké šaty. Napadlo mi, že by sa ti niečo z toho mohlo páčiť. Priniesla to tá pani z obchodu. Nechceš niečo jesť? Haló? Áno. Je v poriadku? Hneď som tam. Musím ísť do školy. Charlotte, nemôžeš ostať celý deň v posteli. Viem, že je to zložitý prestup a my sa vám snažíme pomôcť, ale násilie tolerovať nemôžem. Samozrejme, že nie. Musíte mu to vysvetliť. A čo sa týka jeho testu? On písal test? Aby sme vedeli, kam ho zaradiť. Písali ho obidvaja. Dcéra ho spravila dobre, ale váš syn chodil v harmonii do školy. Áno, až po 6. triedu. Kým nezačal pracovať. To vysvetľuje, prečo je pozadu. Preradíte ho do nižšej triedy? O 2 stupne. To nevyzerá dobre. Bil si sa už aj predtým? Áno. Stavím sa, že si doteraz vždy vyhral. Tam, kde bývame, je môj otec kňaz. A ostatné deti ťa obdivujú. Prvé týždne tu budeš mať tvrdé, to je jasné, ale... toto určite zvládneš. A čoskoro si tu zvykneš. A potom si tu nájdeš zo pár kamarátov a už ťa tu nebudú považovať za nového. Koľko to bude trvať? Nie dlho, ver mi. Musíš si na tom držať ľad, Mark. Dobrý deň. Dobrý deň. Musím s vami hovoriť. Dobre. Počkáš na mňa v aute? Je to veľmi dobrý chlapec. Ďakujem. Sám mám synov jeho veku, teraz žijú na východe so svojou mamou, ale poznám, viem, aké to je a už sa nám podarilo vybaviť ten súdny príkaz a ak by sa tu objavil váš muž, hneď sa so mnou spojte. Ďakujem. Fajn. Ostrihali ste sa. Chcela som zmenu. Je to pekné. Už musím ísť. Jasné. Thank you.
Charlotte. By som potreboval auto. To nepôjde. Ani na jeden deň. Mám teraz veľa práce. Na čo ti je? Kam chceš ísť? Chcem navštíviť kamoša. Nie mi ľúto, ale potrebujem každé auto, čo tu mám. Možno okrem Forda. Ak si ho opravíš, je tvoj. Ty si stala? Áno. Zabudli ste si obed. Daj, ja to vezmem. Zamávajme im. Ahoj. Ahoj. Papa. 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 Prečo? Čo ti vadí? Má 12. Á, tak to chápem. O, ahoj. Ahoj, ako sa máte? Dobre. Ako si na tom s prácou? No, tak to nie je veľmi dobre. Bola si na nejakých pohovoroch? Ešte nie. O. A nikdy predtým som nepracovala. Kúpiš mi cukríky? Samozrejme. Keď pôjdeš na nejaký pohovor, povedz im, že po výchove 5 detí už môžeš robiť úplne všetko. Čo keby si robila to? Jedna odišla na matersku. Spýtam sa, či ťa vezmu. Dobre. Fajn. Ďakujem. Nemáš za čo. Papa. Majte sa dobre. Papa. Ahoj. Dnes sme sa učili o preponách trojuholníka. O preponách? Môžem ti to nakresliť. Je to veľmi zaujímavé. A to je úžasné. A vieš čo? Dnes som si našla prácu. Naozaj? Mhm. V tom obchode. Sladké sny. Mama? Mhm. V škole sa mi páči. Chystáš sa niekam? Nie, len opravujem bratové auto. Mhm. Takže sa nikam nechystáš. Chcel som vám to povedať, privediem ju naspäť. Privediem Charlotte naspäť, povedal by som vám, to prisahám. Muž, ktorý by sa rád oženil, je väčšinou ku svojmu kňazovi úprimný. Ja viem, pane, ale neuvažoval som triezvo, prosím o odpustenie. Poznáš chybu, ktorej si sa dopustil? Áno. Je to veľký prehrešok. Áno, ja viem. Čo mám teraz s tebou urobiť? Vždy sa po káve cítiš takto? Na mňa to už nefunguje. Naozaj? Najprv áno, ale keď ma opustil muž, bola som na všetko sama. Nemala som čas na spánok. S prvým mužom som sa rozviedla. So Charlottiným otcom. To môžete. My sme to nechceli, veľmi sme sa ľúbili, ale donútili ho, aby odišiel. Čo sa stalo? Vyhlásili ho za neveriaceho. On veril v Boha, ale nie v ich Boha. Odviedli ho preč. A hneď na druhý deň sa rozhodli, že ma predajú. Vydajú za otca Josiah. Oh,
Bože, to je hrozné. Niekoľko rokov na to potom on zomrel. On spáchal samovraždu. To mi je veľmi ľúto. Viac kávy už vypiť nemôžem, je mi z toho trochu zle. Nikdy si neochutnala nič s kofeínom? Raz som si chlípla z koli. Vážne? Mm-hmm. A nedali ťa za to za mreže? Školský autobus. To je môj muž. Zavolaj políciu, povedz, že mám súdny príkaz. Vy ostanete z Luz, dobre? Za žiadnych okolností nevyjdete von, jasné? Mm-hmm. Jamie! Jamie! Nepribližuj sa k ním. Vyzeráš ako pobehlica. Sú to moje deti. Uniesla si ich z domu. A títo dvaja. Postarám sa, aby sa mohli vziať. Nepočúvaj ho, Charlotte, prosím ťa. Chýbal si mi, Mark. Nepribližuj sa k nemu. Vezmem ťa, kam patríš. Do nášho kňazstva. To nemôžeš. Alice, chýbal mi tvoj spev. Diabol namaloval vašej matke na tvári úsmev. Hoci vyzerá úplne ako my. Pustila si do našej rodiny satana. Vrátim sa po vás. Josiah Levitt? To je on. Sme tu kvôli súdnemu príkazu. Počkajte len, počkajte. Pomaly, šetrite si dých. Moja dcéra a môj syn sa chcú vrátiť domov. Ustúpte, pane. Na 500 metrov sa k deťom nesmiete priblížiť. No, Charlotte už nie je dieťa. Má 16, však zlatíčko. Môže ísť kam chce. Toľko o zákone viem aj ja. Nie, nemôže. Ale ja chcem ísť. Je dosť veľká na to, aby sa rozhodla. Choď si povedz si. Mrzí ma to, Mark. Ale títo ľudia sa rozhodli, že sa nám budú miešať do života. Počkáme na ňu v aute. Ale... my dvaja sme neskončili. Početnú. Charlotte, robíš veľkú chybu. Nie, nerobím. Josiah svoj sľub nedodrží. A ty áno? Ako to myslíš? Nemôžeš ma tu držať večne. Vydám sa za Jamieho. Ale to on nedopustí. Pani Josepová, nie mi to ľúto. Váš muž teraz vie, kde ste. Musíme vám nájsť nový domov. Dobre? Len poďte ďalej. A cíte sa tu ako doma? Poďte. Nehambite sa, poďte. Poď, no, Katie, neboj sa. Zatiaľ si zložte veci tu v obývačke a potom sa dohodneme, kto kde bude spať. Dobre? Nebudeme u teba dlho. Úrady nám nájdu nový dom. Nehovor o tom, dobre? Pre mňa je tento dom aj tak priveľký. Ďakujem. Tak čo, ako sa cítia? Sú trocha zaskočení, ale to prejde. Nemám spraviť kávu? O, nie. Celú noc by si bola hore, je neskoro. Na to sa vykašli. Prosím ťa, oddychni si. Urob si pohodlie. Máš krásny dom. Toľko pekných vecí. Ďakujem. Vieš, nakupovanie, to je moje. Rozumiem.
Rozhodla si sa správne, nemala si na výber. Len sa bojím, či ju ešte uvidím. Fajn, to by sme mali. A teraz si predstav, že zákazník nechce čipsy. Musíš stlačiť tlačidlo vymazať. Fajn. A potom vezmeš snímač, stačí ho namieriť na čiarový kód, takto a... Výborne. Prestaň sa už báť, okej, dá Michaela. V škôlke sa o nich dobre postarajú. Je im tam fajn a opiete ich máš naspäť. Ja viem, myslím na Charlotte. A nemohla si spraviť nič viac preto, aby tu ostala. No dobre, veľa šťastia. Zvládneš to. Prosím. Nie je doma, mám mu nechať odkaz? Kde si? Nehovor mi to, nechcem zase klamať. Ako sa máš, Charlotte? Musíš sa s ňou porozprávať. Dobre. Levica na mňa veľmi hnevá. Čo ak sa na nej pomstí? Čo si želáš? Hľadám knihu o astronómii. Astronómia je od čísla 520. 520. Podľa Deweyho systému. Mili, ukážeš jej, kde to je? Mhm. Knihy sú očíslované, čísla sú zozadu na knihách. Viem, kde je astronómia, lebo sa o ňu tiež zaujímam. Mám dokonca aj ďalekohľad. Máš doma ďalekohľad? Mhm. Môžeš sa prísť pozrieť. Hej. Dobrý deň. Ako vám to tu ide? Dobre. Ozvala sa? Nie. Najradšej by som tam išiel a priviedol ju naspäť. Ale to nemôžete. Nie. Vždy ste sa chceli stať policajtom? No, vlastne áno. Aj môj otec bol policajt. Ja som chcela byť učiteľkou. No, ešte stále by ste ňou mohli byť. Ste veľmi múdra. Môžete sa vrátiť do školy. Možno áno. Bude to pre vás hračka. Máte pred sebou nový život, novú prácu a... Mala by som sa vrátiť k práci. Niečo som povedal? Nie, nie, to nie je, ale... Nie som zvyknutá takto sa rozprávať s mužmi. Á, priviedol som vás do rozpráv. Nie, to nič. Dobre. Keby ste niečo potrebovali, dajte mi hneď vedieť, dobre? Mm. Majte sa. Nemali sme úlohu? Už to mám. Matika je ťažká. Dobre, že sme sa vrátili do školy. Áno. Myslela som si, že hviezdy sú menšie ako mesiac. Ale nie sú. Naozaj? Naozaj. Sú iba ďalej. Môžem sa s tebou pozrieť na tie úlohy. Dnes k nám má prísť prorok? Dnes po obede. A Charlotte? Je pravda, že si vezme Jamieho? Si príliš zvedavá. No prekvapuje ma to. Je mladý.
Áno, je mladý. A ešte pred raňajkami by sme mohli... Nemôžem. Som znovu tehotná. Výborne. Tak sem pošli to dievča. Áno. Povedal by si mi, keby si si ubral ty však? Samozrejme, že by som ti to povedal. Ak nie ty... A ak nie Jamie Coyle, tak kto? Ale nesmieš to nikomu povedať. Celé roky sme tieto šaty nevytiahli. Ja ju vezmem. Tvoja mama sa v nich vydávala. Naozaj? Určite jej veľmi chýbaš. Musela som sa vrátiť. Myslíš, že ju ešte niekedy uvidím? To záleží na otcovi Josiahovi. Charlotte? Budeš v tých šatoch prekrásna. Choď si ich vyskúšať. Haló? Judith, to som ja. Ide o Charlotte. O jej svadbu. Chcú z nej spraviť nevestu pre jej nevlastného otca. Policajt Amesbury tu nie je. Kedy sa vráti? Dnes má celý deň voľno. Môžem ho nechať svoje číslo, je to súrne. Deti, musím na krátky čas odísť. Ellis, pomôžeš bratovi s úlohami, dobre? Dávajte si pozor. O všetko sa postaram. Ďakujem, zlatíčko. Výborne. Musím ešte niečo povedať mame, takže ma počkajte v aute. Dobre? Sú takí... Spojila si sa s Vejnou. Má dnes voľno. A nevedeli ho nejako zohnať? Nechala som mu odkaz, aj keby som ho zastihla, čo by urobil? Nemôžeš tam ísť sama, Judith. Poprosím miestneho policajta, aby tam šiel so mnou. Zvládnem to, Lois. Dobre. Dávaj si pozor. Neboj sa o mňa. Dobre. Tak, deti, ideme do školy. Dajte si pásy. Vieš, že to neprináša šťastie. Ja na šťastie neverím. Videli ťa, keď si sa myšiel? Neboj sa. Si prekrásna. Naozaj? Som najšťastnejší muž na svete. Ty na šťastie neveríš. Idem sa domov prezliecť. O chvíľu sa uvidíme, pani Coyleová. Volali ste na sociálnu... Tam mi nepomôžu. My máme rovnaký problém. To, čo nazývate svadbou, nie je legálny obrad. Chcete, aby som tam s vami išiel a prerušil to stretnutie? Moju 16-ročnú dcéru tam chcú donútiť k sobášu. Vedeli by sme jej pomôcť, keby prišla sem. To už bude neskoro. Je mi ľúto. Ani vy by ste sa tam vôbec nemali vracať. Ide len o stretnutie v kostole, nemám sa čoho báť. Hľadám vás po celom meste. Čo sa stalo? Potrebuje vašu pomoc. Poďte, parkujem za rohom. Ako je to ešte ďaleko? Už sme skoro tam. Hej!
Dohodol som sa s kamarátmi, že ťa tam odvezieme. Potrebujem ešte pár minút. Jasné, ja počkám. Nesiem Charlottine šaty. Ha, ešte sa kúpe. Chcem jej pomôcť s obliekaním. Pôjdem s tebou. Vravel si, že ideme k tvojmu otcovi. No, ty nepoznáš naše predsvadobné tradície? Tak, čo sú to za tradície? Zatajil si otcovi Levitovi dôležitú informáciu a neposluchol si ho. Ak sa vrátiš, vieš, čo ťa čaká. Si krásna. Ďakujem. Musí to vedieť. Čo? Chceš, aby bola rozrušená, keď tam vojde? Povedzte mi to. Máš veľké šťastie, Charlotte. Vydáš sa za svojho nevlastného otca, za nášho kňaza. Staneš sa deviatou ženou otca Levita. To neurobím. Nevydám sa za ňoho. Nič iné ti nezostáva. Kde je Jamie? Je preč. Jamie utiekol. To by neurobil. On ma ľúbi. Otec Levit má obrovskú moc. A môže sa stať novým prorokom. To mi je jedno. No tak poď. Nepôjdem. Ja nechcem. Nechcem. Prestaň. Nebuď ako tvoja matka. Nechcem byť ako moja mama. Pomôž mi. Nechaj ju chvíľu tak. Jamie by to neurobil, neušiel by. Tak tu je moja krásna nevesta. Potrebuje trochu času. Nechajte ma s ňou chvíľu o samote. Nenechávaj ma tu. No tak. Nová nevesta, nový začiatok. Vyzerá to tak, že si tu urobil poriadok. No áno, pane. Dobre, dobre. Potrebujem ťa. Ľudia ťa potrebujú. Prichádza nevesta.
Sestra Erlín, chyť ruku sestry Charlotte a polož ju na ruku nášho brata Josiah, aby sa naplnili zákony Sáry. Otec Josiah, prijímaš k sebe sestru Charlotte ako svoju zákonnú manželku a bude s ňou žiť celú večnosť v novom a trvalom zväzku? Áno. Nesmiete ísť dnu! Nesmiete ísť! Pustite ma! Čujete? Pustite ma! Počkaj. Mama! Nechajte ju odísť! Vrátila sa z vlastnej vôle! Prestan sa už konečne do nás starať! Prosím vás, nechajte ju! Nedotýkaj sa ma! Aj ty si iba človek. Nie si Boh. Nemôžeš tieto ženy a deti ovládať. Nevlastníš naše deti a nevlastníš ani mňa. Charlotte! Jamie! Jamie! Ste na našom území. Tohto mladého muža niekto napadol. Neviete o tom niečo? Toho, kto je za to zodpovedný, potrestám. Žiadam vás, aby ste odišli. Neodídem bez pani Josephovej a jej céry. Držali ste ju tu proti jej vôli. Miestna polícia je už na ceste sem. Charlotte. Chceš, aby ju odviedla polícia? Je to tvoja žena. A ty si ako jej muž zlyhal. Nechajte ju odísť. Nikoho tu nebudeme držať proti jeho vôli. Sami sme sa rozhodli pre naše spoločenstvo. Sami sme sa rozhodli pre cestu spravodlivosti. Rozhodli sme sa žiť podľa svätej doktríny nebeských zväzkov. Je mi to ľúto, mama. Všetko bude v poriadku, neboj sa. Keď som odtiaľ odchádzala, vedela som, že sa už nikdy nevrátim. Ale moja sestra a jej deti boli stále tam. Žili na mieste, kde sa dievčatá predávajú a vydávajú za mužov, ktorí ich nechcú. Na mieste, kde sa diabol skrýva za Boha. Postavy v tomto filme sú vymyslené. V Severnej Amerike existuje veľa poligamných komunít. V Kanade Charta práv a slobody garantuje slobodu viery, ale zákon považuje poligamiu za nelegálnu. Poligamné komunity sa doposiaľ vyhli súdnemu stíhaniu. Warren Jeffs, samozvaný prorok poligamných komunít v Kanade a USA, bol na zozname hľadaných ľudí FBI. Bol obvinený z nezákonného úniku pred spravodlivosťou zo sexuálneho zneužívania maloletých. FBI zatkla Warrena Jeffsa v auguste 2006. Čaká na súdny proces. V slovenskom znení účinkovali Andrea Karnasová, Štefan Bučko, Tatiana Pauhofová, Ivan Romančík, Daniela Mackovičová, Dagmar Brukmajerová, Katarína Križanová, Roman Ferienčík, Stano Král, Ladislav Hrušovský, Samuel Rybanský, Gabika Radimáková, Marek Suchytra, Milada Rajzíková a ďalší. Spolupracovali produkcia Lucia Kováčová, preklad a dialógy Katarína Mikulíková, zvukový majster Dino Mikle, réžia slovenského znenia Jozefína Šujanová. Slovenské znenie vyrobilo Yes Production, Slovenská televízia 2007.